Počúvaj pozorne, lebo toto ti nikto iný nepovie. V médiách, v bankách, od politikov ti neustále nahovárajú, že tvoje peniaze sú v bezpečí. Ale vážne? Otvor oči. Pozri sa na históriu. Každá jedna mena sa nakoniec zosypala. Každá ríša sa rozpadla. Každá banka, a že ich bolo, nakoniec skrachovala. Pamätáš si na Rímsku ríšu? Padla, ale zlato ostalo. V Nemecku počas šialenej hyperinflácie? Papierové peniaze boli dobré, akurát tak na zakúrenie v peci. Ale zlato? To vydržalo všetko. A dnes? Dejiny sa opakujú. Inflácia ti žerie úspory priamo pred očami. Ceny v obchodoch letia hore ako raketa. Banky ti môžu kedykoľvek zmraziť účet. Svet je tikajúca bomba. Vojny, krízy, neistota. Nikto nevie, čo bude zajtra. A vieš, čo robia tí hore? Centrálne banky a finančné elity hromadia zlato ako o život. Nie preto, že je pekné a žlté, ale preto, že vedia, čo sa blíži. Vedia, že keď sa celý tento systém, ktorému tak slepo dôveruješ, zosype, zlato zostane. Prečo? Pretože zlato je jediná mena, ktorú nemôžeš natlačiť. Nemôžeš ju zmraziť jedným klikom. Inflácia ju nezožerie. Zlato je skutočné, môžeš ho držať v ruke. Prežilo 1000 ročia a prežije aj to, čo ešte len príde. Takže je to na tebe. Budeš ďalej veriť bankám a politikom, ktorí ti sľubujú istotu, ale história ti ukazuje pravý opak? Alebo sa pozrieš na zlato? Pretože zlato nikdy neskrachuje. Keď sa všetko ostatné rozpadne, zlato bude stále stáť. Bude to tvoja posledná záchrana. Tvoja jediná istota, ktorú ti nikto nevezme. Premysli si to. A ak chceš vedieť, ako sa v tomto chaose nestratiť, ako obchodovať so zlatom a ako ho bezpečne uchovať, presne tak, ako to robia moderní milionári. Pozri sa na moje kurzy v Luxo Academy. Nezabudni nás sledovať, daj tomuto videu like a zdieľaj ho ďalej, ak ti dávalo zmysel.